Hladné a sichravé počasie vás už neprekvapí. Naša ponuka výrobkov od kvalitnej nepremokavej a zateplenej obuvy, a to pri niektorých modeloch až do minus 50 stupňov Celzia, cez fantasticky 100% nepremokavé a neprefúkavé oblečenie, až po vodotesné obaly na telefón alebo tablet. Nie len to, ale aj veľa ďalších praktických doplnkov nájdete len u najväčšieho distribútora sports.sk. Už od roku 1999 sme tu pre vás. Veľkoobchodný hypermarket Sports. Na slovenskom trhu zastupujeme najlepšie svetové značky. Majitelia športových predajní majú možnosť osobného výberu tovaru na ploche viac ako 1000 m2.